van ez a kurz, és miről szól? 3-4 nap alatt meg lehet tanulni rajzolni. Nagyon jól. Za 3-4 dní sa dá zdokonaliť v kreslení, vďaka tomuto kurzu. Teljesen mindegy, hogy ki milyen rajzkészséggel rendelkezik. Je to jedno, kto aký je v kreslení. Bárki meg tud vele tanulni rajzolni. Ktokoľvek sa vie naučiť perfektne kresliť. Az, hogy a látásmódunkat úgy megváltoztassuk, hogy le tudjuk rajzolni azt, amit szeretnénk. Že naše vnímanie tých krezieb bude úplne sa uberá iným smerom a tak sa zviditeľne aj ten výsledok toho všetkého. Mert nem kézügyességen múlik a rajzolás, hanem azon, hogy tudjuk-e másképpen nézni. Lebo nezáleží to na tom, že aké máme šikovné ruky, ale na tom, že aké máme to vnímanie voči kresleniu. Ešte mi to treba dokončiť, keď som tu už reprezentujem tu jedinú Holičanku. Áno. Keď sa mi zdá, že už to mám hotové, že či mám ešte nad tým rozmýšľať, alebo mám ísť radšej preč od toho. Akkor abba kell hagyni, és akkor kapod majd a következő feladatot. Máš to nechať tak a už na ďalší úlohu máš ísť. Náhodou o 10 minút, o 5 minút niečo nájdeš. Ale v каких же? Mne ani manžel neveril, že som to kreslila. Za jeden deň. Neskutočné. Срезать гуму.